28. septembra ožilo hradné nádvorie v Kežmarku. Od 13. do 17. hodiny sa tam konali oslavy Svetového dňa cestovného ruchu. Popoludnie zorganizovali Prešovský samosprávny kraj, Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska a Slovenská agentúra pre cestovný ruch. Organizátori sa prezentovali vo svojich stánkoch prostredníctvom propagačných materiálov, podujatie však podporili aj ďalší aktéri v turizme. Ja som prišla z našej spoločnosti, ktorá prevádzkuje golfové stredisko tu pod Tatrami priamo. Chceme predstaviť ten golf aj ľuďom, ktorí si myslia, že golf je iba pre nejaké elity alebo že je to snobský šport, lebo golf je naozaj pre každého. Návštevníci hradu boli ohúrení množstvom atrakcií a toto podujatie si veľmi pochvaľovali. Je to akcia, ktorá naozaj otvára brány či domácim, či zahraničným, či turistom, či odborníkom, takže myslím, že naozaj do budúcna perfektná vec a treba to určite podporiť. Podujatie sa mi veľmi páči, lebo je to v krásnych priestoroch, tu v Kežmarskom hrade, nádherné miesto. Skvelé počasie je tu a plus to ochutnanie, dobrôt, aj tu od mládežníkov je to úžasné. Najväčším lákadlom pre všetkých bola gratis ochutnávka jedál, ktoré pripravovali dve stredné školy z Kežmarku a jedna z Prešova. Túto skvelú akciu prišiel svojou aktívnou účasťou podporiť aj predseda Prešovského samosprávneho kraja, ktorý pomáhal študentom pri grilovaní. Na slávnostiach tiež prebiehalo žrebovanie a ocenenie 20 výhercov súťaže Honba za pokladmi Prešovského kraja pod záštitou Prešovského samosprávneho kraja. Keď hovoríme o pokladoch Prešovského kraja, pevne som presvedčený, že najväčším pokladom Prešovského kraja sú ľudia, ktorí žijú v Prešovskom kraji, takže tých pokladov je veľmi veľa. 815 000. Súčasťou programu bola aj výstava 30 najlepších fotografií a vyhlásenie výhercov fotosúťaže Dovolenka v Prešovskom kraji, ktorú usporiadala Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Okrem tradičných cien bolo udelené za súbor fotografií špeciálne ocenenie Grand Prix. Príjemne ma prekvapilo celkové to ocenenie, čo som nečakal. Som sa prihlásil do tej súťaže hlavne z toho dôvodu, že jednak žijem v Prešovskom kraji a je to kraj, ktorý chcem propagovať, chcem ho podporiť, pretože v ňom sa nachádza veľa krás. Pre Severovýchod Slovenska Tatiana Verčimáková.